majstrovstvách Slovenskej republiky 2014 v latinsko-amerických tancoch, tedy posledných majstrovstvách tohoto roku, lebo všetky iné už Slovensko má hotové. Vám predstavil svojho kolegu, a to je pán Eduard Slimák z Bratislavy. Milan Šatan Českej republiky. Ďakujeme. Dámy a páni, veľmi sa tešíme na vaše výkony a nechceme zdržiavať. Už na začiatku sme povedali, ako súťaže budú musené, aspoň tie prvé dve. Začíname, ešte raz opakujem, juniormi 1 a po nich ide 21. Dovolte, aby sme vám predstavili rozhodcovský zbor, ktorý bude dnes rozhodovať o výsledkoch nových majstrov Slovenska. Predstavíme opred tých zahraničných. Dámy a páni, Mr. Daniele Di Gennaro from Italiansko. Mr. Valentín Jeleš, Románia. Mr. Marky Anton from Croatia, Chorvátsko. Mr. Alexej Silver, Russia. Mr. Tony Domino from Finland, Finsko. A nasledujú slovenskí rozhodcovia pán Štefan Horváth, Michalovce. Pani Michaela Kováč, Košice. Pán Pavel Paulis, Nitra. Pani Maria Toplačková, opäť Košice. Pán Michal Solku, Trenčín. Mne je príjemné, že na mňa vychádzajú samé ženy, takže pani Zuzana Soukupová, Trenčín. Pán Milan Štánek, Bratislava. A posledným rozhodcom, ktorý je rozhodkyňou, je pani Vetoslava Štepová, Pezino. A dovolte, aby sme vám predstavili hlavných organizátorov, ktorí pripravili túto nádhernú sálu, ktorí sa postarali o super program, ktorý dnes uvidíte. Pán Juraj Faber. Pán Oliver Ručenec. A Mirek Kučera. Senec. Takže my vám opred chlapci ďakujeme za prípravu týchto posledných majstrovstiev. Deťuvenci, ešte nám ostáte na parkete, lebo títo traja páni vám teraz dajú účastnícky diplom, takže každý z vás odíde s nejakým diplomom domov. Tí najlepší s tým najzácnejším, ale každý niečo dostane. Aj možno s titulom majstrov, ale to budú len jediní. V každom prípade každý z vás má pamiatku na tieto majstrovstvá Slovenskej republiky v latinsko-amerických tancov v podobe tohto pamätného diploma. Takže, dámy a páni, ešte si niečo povieme v súťaži. Budeme tancovať v troch tanečných skupinách. Bude to možno vyrobené aj u všetky, ale v každom prípade na tejto svetelnej tabuli uvidíte rozpis do jednotlivých troch skupín. V prvej súťaži i v súťažiach ďalších, teraz sa rozprávame o junioroch 1. Všetko pomalo isto sa pripravuje v tej prvej majstrovskej súťaži. Ešte, ako sme povedali, títo traja organizátori vám rozdajú kompletné pamiatkové diplomy na tieto majstrovstvá. Dajme mi ešte čas sa prostoruje. Nastupujte mi. 8 tanečných pánov v prvej skupine, 8 ľudia aj druhej, aj tretej, všetkých máme. Vedomí som si, že môžeme začať súťaž a tešíme sa na vás.
Skylane bojujú majstrovský titul 4, 8, 9, 11, 15, 18, 22 a 25. Opäť 8 tanečných párov. Dôležitú vec, a to takú, že z môjho pohľadu z pravej strany by sme poprosili, aby ste nastupovali a z ľavej strany, tedy z tejto strany odchádzali. Môžete odísť aj stredom, lebo zrýchli sa to hlavne aj pre boju a pre jedovú kontrolu. My už vás vieme kontrolovať, ako prichádzate na parket, či ste všetci alebo nie. Prvá skupina už nám nastúpila na druhý tanec. Áno, dámy a páni, ďakujeme prvej skupine, ktorá je malinko samozrejme iná ako tá s hodinou samé. Pripravíme si druhú skupinu, páni číslo 2, 3, 14, 15, 16, 19, 20 a 21. Ako sme povedali, doľava odchádzať. Dete sa dneska, skúste to ešte raz, to sú majstrovstvá. Je tá jedna z najobľúbenejších kategórií, junior 1. Pozrite, jak sú milí. Tak všetko pripravené, ideme. Ďakujeme, tak sme si zatancovali priamo na modelku a pripravíme sa teraz na asfaltové prvná skupina 6, 8, 13, 20, 21, 22, 23, 20. Dámy a páni, tretí raz pasové poprosím zvučné tanečné páry pre tento tanec.
Ďakujeme. Ešte všetko môžeme zmeniť, platí výročí. Posledná si druhú skupinu 1, 6, 10, 11, 17, 18, 19, 25. Zase nám chodíte vpravo, máte chodiť vľavo. Ďakujeme, dámy a páni. Posledný tanec